tam tie nanuky, ktoré chceme. No tak poďme aj do Verexu, aj do Klub jednoty. Alebo najprv tam, potom tam. Nie, vo Verexe nájdeš všetko, čo potrebuješ. Hello. Toto je Adam Kandera. Wow. Pozri, aký pekný. Cez veľkú bránu, hej? Natáčame, ideme po lieky, Renke kúpiť. A natáčam to na jej mobile. Áno, toto je tam na YouTube. To dá mojej tete na YouTube kanál. Toto je nové video od Renka teta. Uvidíme, koľko to bude mať zhliadnutí. No. Cigáne na... Á, cigáni. A rúžu natoč. Pozeraj, natoč. To som ja urobil. Pozeraj. A rúžu natoč. Rúža. Rúža, prejde A dobrá kamera. Podľa mňa v pohode na to. Na Renkin mobil je dobrá kamera. Hej? No, Tak, máš dobrú. To mám taký novší. To som Tam- dostala. no. Od... O čo ty vybral tento mobil? Joj, fúka. To bude počuť také na videu, že len... A ty to natáčaš všetko? Hej, ideme do obchodu, ako všetko. Dun. Prečo? Prečo ma ošpliechalo? Čo ma špliecha? Čo ja Ako viem? kráčam. Wow. Nevedel. Nový YouTube kanál. Renka teta. Ty urobíme YouTube kanál. No, dobre. Budeš youtuberka, čo ak, ale budeme mať veľa zhliadnutí. Vieš? Čak nám to video zarobí Teta. peniaze. To budeš mať 5-krát dôchodok, ak No jasné, budeš mať veľa zhliadnutí. jasné. Tak Zarobíš 1000 eur za toto video. tak nejakú takú blbosť. Čau, hej. Ako tie mačky tam Teta. dáme, tie včerajšie. Vidíš, ale takéto momentky z dediny. Sú tu Teta ešte? Na bicykli vo Puertuche. Sú tu ešte. Sú Ale že tu. natáčame tak tichšie. No čo? Renka teta. Hej, a také momentky z dediny, to by nebolo zlé. Lebo chodili by sme po dedine a také, vieš, taký. Hej, život na dedine. Prečo natáčame cudzie SPZ-ky? Ja nenatáčam z SPZ-ky. Ja Volkswagen Das auto. Volkswagen. Daj, odfotím vás takto, akože ideme do obchodu. Pozri. Nie, natáčam video. Ale až vás Boh chcem vidieť tam. Chápeš, a ty tam nebudeš vôbec. No a ja som kameraman. No, ale potom ako budeme mať? Ja som hlavná. Ty si hlavná hlava YouTube. Ja som kameraman, on a Adam je editor. Poďte sa niečo. On strihá videa. No ale ešte bez traja. Tak by bolo treba, aby tam bolo, že sme traja. Nie, Renka, netreba. Ale aj vtedy sme mali také pekné fotky. Veď ale počuj. A to kaďa vôbec ideme? No. Kde sme? Toto je Na tenisové to ihrisko a Strihu doľava. natoč. No je Doľava to- ideme. Veď to môžeme preliesť cez krík do nášho domu. Mal si natočiť strihu na chatke. Ja musím ísť takto, lebo Kde bolo? Tam bolo. No. Ale Hadica! Nie, tade to. Tade to poď. Tak ty nevieš, kaďa ideš. Toto hrysko by som odfotila. Chlapci, tu sa postavte k tomu, čo? a ja mám... To je kvalitné Poď, video. Daj. Daj jednu fotku, vám tu musím urobiť.